že hračky, nie? My sme mali úplne iné hračky v detstve. Ja neviem teda, čo nie, no, chceš. Ja s babikami sa už istý čas nehrám, ale keď som bola... Nemôžeš ich nájsť? Podľa mňa požičala si ich Eni, čo? A ja už nevrátim. V detstve som veľmi teda túžila mať bábiku, tak na Ježiška som prosila, Ježiško mi doniesol bábiku a o nejaký čas sa tá bábika vždy stratila. Plakala som, smutná som bola, nasledujúce Vianoce som prosila Ježiška, zase mi doniesol babiku a zase sa po istom čase stratila. Tak som hovorila mame, mami, a nekradne mi Ježiško on tie babiky. A mama povedala, nie, Ježiško, predsa nekradne, ale on je maličký, tiež sa potrebuje hrať. A hovorím, Ježiško, a s babikami, však keď mi budeš kupovať najbližšie na Ježiška babiky, tak kúp Ježiškovi traktor. Ale ušetrila mama, nie? Áno.